Toto by som opravil ešte. To Ičko, Ičko. Dobre. Teraz. Iba dvakrát, dobre, dobre. Počuješ, ak nech zahrá na pišťalke tému. Poď. Hej, teraz môže aj doma spomínať. Dobre. Čo je dobre? Chceš efekt, dobrá tému. Aj no. Môžeš hrať cez to. Dohrá pišťalku aj do môjho sola bude hrať také farby. Počkej, pišťalku. Ja vám nechám už len tie veci. To sa spojí. Ja, že tam si pohodil. Myslíš teraz 6-3? Tak má byť. A už sme nič nerobili do konca, už to šlo celé. Dobre, máme to zlatené. Musíme robiť celé? Poďme to vypočuť celé. Nachádzame sa v štúdiu Kovadlina v Modre, ktoré vlastní a vedie Jan Mudroch. A naše vydavateľstvo Hlava 22 sa stalo takým partnerom a ako keby hlavným produkčným tímom, ktorý tu robí. Máme tu kopec skvelých hudobných nástrojov, profesionálnych hlavne na nahrávanie jazzu, keďže máme aj oddelené miestnosti a vieme nahrávať zvlášť bicie, kontrabás, klavír bez presluchov. Vie tu v pohode naraz nahrávať jazzové kvinteto aj sexteto. A dnes tu máme veľmi špeciálnu kapelu, je to projekt Pala Berezu a Ľudovita Kotlára. A v kapele majú ešte Ďuriho Rašiho a basgitaristu, ktorého mám enormne rád, Robert Výzvári, tzv. Paradajka. A prišli nahrať kompozície Lajčiho Kotlára a Pala Berezu. A dnes je posledný nahrávací deň, tak sa teším, lebo idem s chalaňmi počúvať všetky nahrávky. Tento projekt vznikol približne pred 2 rokmi a jeho genéza bola taká, že my sme mali predtým každý svoj vlastný debutový album. Môj vyšiel 2017, neviem, kedy vyšiel tvoj. 2016 alebo 2017 Som povedal, že to bolo tak blízko pri sebe a ja som ten jeho album poznal, hej, a nehral som na ňom ja, on nehral na tom, že to robil každý akože po svojej osi a ma to zaujalo a zdalo sa mi, že by sa to dalo spojiť s niečím, čo robím ja a zároveň si aj tak pomôcť vlastne sa nejak aj prinútiť spraviť niečo ďalšie. Zase v spolupráci s niekým je to samozrejme jednoduchšie, než keby som to mal robiť sám. No a tak sme sa dohodli, že to spravíme a vlastne došlo to až po dnes, keď sme to donahrávali celé a dokončili sme to. Takže a dohodli sme sa na tom v Nových Zámkoch, si pamätám. Presne tak to bolo, áno. My sme sa aj dohodli vlastne na počte kompozícií, koľko kompozícií by mohlo byť celkovo na albume. Začali sme na tom robiť a tiež nám trošku dalo jazzovo zabrať to, že kým sme vlastne vybrali tých muzikantov. Vedeli by sme, že nechceme robiť úplný jazzový mainstream.
Chceli sme trošku aj experimentovať v rámci štýlov, čo si myslím, že sa nám podarilo a pomohli nám k tomu výborní muzikanti, ktorých sme zvolili. Robert Vizvári na basgitare a Juraj Rašin na bubnoch. A na CD-čku budeme mať 8 kompozícií, ešte sme do toho, ako sa hovorí, 50-50, že 4 kompozície sú moje a 4 kompozície Palové. Ktorá skladba sa mi páči najviac? Asi to nedokážem povedať, ktorá skladba sa mi páči najviac, keďže sú všetky úplne odlišné a každá si vyžaduje úplne iný prístup. Je tam jedna, ktorá sa volá Personal Preferences a je to skladba, ktorá mi prilnula k srdcu viac, asi kvôli tomu, že sme naozaj vôbec nevedeli, ako ju sfunkčniť, ako spraviť to, aby naozaj fungovala, takže sme hľadali ten spôsob a myslím si, že sme to nakoniec celkom pekne našli a preto vlastne ju mám dosť v hlave a to bude asi ona. Myslím, že najväčší zážitok je to celé, že sa to deje, to je asi najväčší zážitok a že boli naozaj výborné podmienky, čo naozaj musím povedať, že nie je vždy tak, čo sa týka aj zvuku, aj vlastne nástrojového vybavenia, aj vlastne aj skladieb, ktoré sme hrali, boli pripravené, zaranžované, takže myslím, že všetky okolnosti boli tak akoby fajn pripravené na to, že si to človek mohol užiť, takže ten zážitok bol ako keby celé tie 3 dni tu môcť byť. Najnáročnejšia? Rozmarín, zelený. V podstate všetky skladby sú náročné. Chlapci to napísali výborne a keď to chcete dobre interpretovať, tak v podstate všetky sú náročné pre muzikanta, aby to bolo nahraté kvalitne. Hľadal som špecifický zvuk basgitary. Na tento projekt som si priniesol 5 basgitár. A nakoniec som hral iba na jednej. Aj to som si požičal od Jura Grilaka. OK, stačí nám? Stačí. Chlapci, čo ste so mnou spravili? Teraz sme skončili, moje dojmy sú také, máme za sebou 3 nahrávacie dni. Prvé 2 dni boli dosť vyčerpávajúce, pretože sme vlastne hľadali ten správny zvuk toho, ako majú niektoré skladby znieť. Kompozície, ktoré sme nahrali na toto CD-čko, každá jedna z nich, dovolím si povedať aj Zapala, že sú ako keby našou osobnou výpovedou. Napríklad je tam skladba, ktorú som venoval svojej dcére, dostala názov For Hana. Máme napríklad prearanžovanú jednu ľudovú pieseň z toho regiónu, kde ja bývam, má názov Rozmarín zelený. A k tejto skladbe som sa dostal takým spôsobom, že pátral som v archívoch Slovenského rozhlasu, kde som objavil nahrávky môjho pradeda a zrovna toto je skladba, ktorú on hral so svojou cymbalovkou, keďže bol primáš. Čo sa týka mojich skladeb, ešte nemajú úplne definitívne názvy, niektoré sa ešte bude riešiť. Až potom, keď budem vedieť, jak to znie celkovo na záver. Niekedy je to tak pre mňa lepšie. A čo sa týka vlastne
nejakého princípu toho, že o čo ide vlastne, ako to zhrnúť, tak sme sa aj bavili a mali sme vlastne problém sa zhodnúť, aký je to žáner. Že tým, že je to instrumentálna hudba, tak veľa ľudí povedalo, že to je jazz, ale zase je to možno, ak jazz, tak takého európskeho typu, hej, že veľa napríklad prvkov z vážnej hudby alebo z iných žánrov. Takže je to taký fusion. Naša vízia do budúcna s týmto albumom je samozrejme čo najviac hrať, čo najviac túto hudbu prezentovať ľuďom. Tak áno, ja by som ešte k tomu možno dodal, že v rámci, že chystáme nejaké turné, budeme sa snažiť zorganizovať turné, na ktorom budeme mať ešte hostia anglického saxofonistu, ktorý sa volá Sam Knight. Takže vlastne už to nebude kvartet, je to? Či kvintet? To už bude kvintet. Už to bude vlastne tým pádom kvintet, áno. Tak to sú naše plány a to by sa malo odohrať snáď ešte tento rok, nie myslím, spolu aj s vydaním CDčka vlastne. Na jeseň tohto roku. To je to najbližšie, čo by sa malo udiať vlastne. Tak my veríme, že sa vám naša hudba bude páčiť.